výborná. Máš 9 minút, aby si ze sebe dostal to najlepšie. Brzdy sú studené. Sa zvýšila na 22 stupňov. Sa zvýšila na 24 stupňov. Teplota rastie v pohode.
čistá, ide ti po pravej. Stále je vedľa teba, pravá čistá. Auto vpravo. Stráž si stop, pravo voľné. Ňup. Tretia pozícia. Toto bolo tvoje najrýchlejšie kolo. Ale si dve desatiny v stráte v treťom sektore. Prvý sektor je 0,25 v stráte. Zostáva ti palivo na 2 minúty. Druhý sektor je 1,2 v strate. Zostáva ti málo paliva. Len 2 minúty. 2 litrov ti ostáva. Tretí sektor máš rýchly. Nepôjde na zodratých gumách. Poď. Sa zvýšila na pravá čistá. Posledný liter paliva. Ľavačka obsadená. Pekne to podrž v smere. Ľavo voľné. Ide ti po ľavej. Ľava čistá. Daj si pozor na rýchlosť v boxoch. Nevyšlo palivo. Od boxu beter. Boxy sa otvoria v kole číslo 1, 15, kôl. Tretia pozícia. Slavo, priprav sa. Pome na to, hoši. Zelená vlajka.
galaxii jsou odvojené, sivo vedený. Byl si doza 1.33, celý 0.5. Teplota tráte sa zvýšila na 29 stupňov. Emanuel, za tebou ide do boxov. Všetky gumy máš studené, predné brzdy sú horúce. Teplota vzduchu sa zvýšila na 18 stupňov. Ale čo skoro prestane. OK. Zajazdil si najrýchlejšie kolo pretekov. Máš to za 1.33,58. Teplota vzduchu na trate sa zvýšila. Teplota vzduchu teraz je 21. Teplota trate teraz je 35 stupňov. Predné gumy sú studené. Nové najrýchlejšie kolo pre López 1.28,75. OK, Slavo, prestalo pršať. Urobil si doza 1.29,93. Teplota vzduchu na trate sa zvýšila. Teplota vzduchu teraz je 26. Teplota trate teraz je 43 stupňov.
1,27,89. Teplota trate sa znížila na 40 stupňov. Trať je voľná. Nové najrýchlejšie kolo pre
bez 1,27,51. Nové najrýchlejšie kolo B, Morning 1,27,36. Thank you.
Fejme, prehriate. Kamaráde, ale ja teba nepustím len tak ľahko.
sa znížila na 20 stupňov. OK, Slavo, boxy sú zatvorené. Si na prvom mieste a ideš posledné kolo. Daj si pozor na rýchlosť v boxoch.